Ahojte, volám sa Adrián Obložinský, pochádzam z Ivánky pri Nitre, mám 15 rokov, medzi moje koničky patrí chov zvierat. Preto som si vybral strednú odbornú školu veterinárnu v Nitre. Túto školu som si vybral preto, lebo ma baví práca so zvieratami a so strojmi. Venujem sa chovu už od mojich 8 rokov. Viedli ma k tomu starí rodičia a rodičia. Svoje vedomosti nadobúdam na celoštátnych a oblastných výstavách. Po ukončení strednej odbornej školy by som sa chcel presunúť na vysokú školu. Toto je môj chov. Nachádzajú sa tam zdrobnelé viandotky lososovité, s ktorými sa zúčastňujem na výstavách. Ďalej tu mám nemecké obrovité strakáče havanovité. Majú veľmi dôležitú a ťažkú kresbu, s ktorými sa zúčastňujem na celoštátnych a oblastných výstavách. Nachádzame sa na strednej odbornej škole veterinárnej v Nitre, vo voliere, kde sa nachádzajú králiky. A teraz ideme strieť králikom pazúry, čo je veľmi dôležité. Králika si položíme na dosku, pozrieme, kde má dlhé pazúriky a jemnúčko špičky pazúrov ideme strihať. Králik sa pri tom trocha trepe, ale zaistíme si. Takto jemne ostriháme. Zadnú nohu tiež treba. Králikov chováme na strednej škole aj sliepky. Toto je plemeno amrokská pásikovaná. Chytíme si plemeno, veľmi dôležitý je zdravotný stav. Popozeráme si, či má dobré letky, či má dobrú kresbu, či má dobrý hrebeň. Potrebujú taktiež krmivo rôzne a vodu. Takto by mal nejako vyzerať kohút. Plemeno amroksky pásikovej. Takže na našej škole máme aj okrem králikov a hrabavej hydiny ošípané, krávy a ostatné zvieratá a súčasťou každého farmára je denná starostlivosť. Moja srdcovka je ako ďalšie vodná hydina. Ako vidíte, držím v ruke slovenskú bielu hus, naše národné plemeno. Ak vás baví práca so zvieratami, alebo byť veterinár by ste chceli, alebo farmár, neváhajte si podať prihlášku na strednú odbornú školu veterinárnu v Nitre.